Konať rýchlo, no zároveň šetrne. To sú dve základné pravidlá, keď si na karosérii objavíte vtáčí trus. Ten dokáže totiž narobiť veľké škody. Je agresívny, obsahuje rôzne korozívne látky a kyseliny a môže poškodiť lak do veľkej hĺbky. Ukážeme vám, ako s ním zabojovať a zároveň si karosériu nepoškriabať. V každom prípade však použite ochranné rukavice, pretože výkaly môžu obsahovať rôzne baktérie. Prvý krok je vizuálny. Najprv zistíte, či je trus čerstvý alebo zaschnutý. Ak vám vták nechal pozdrav len pred pár minútami, tak ho jednoducho zotrite vlhkou handričkou, ale bez toho, aby ste vyvíjali prílišný tlak. Prípadne ho odstráňte pomocou hadice s vodou a potom ešte dočistíte handričkou z mikrovlákna. Následne je vhodné naniesť na postihnuté miesto vosk určený na karosérie. Ak je vtáčí trus zaschnutý, nesnažte sa ho okamžite odstrániť. Najprv je potrebné ho, nazvime to, zmäkčiť. Namočte teda špongiu alebo handričku či handru do vody a položte ju aspoň na 15 minút na exkrement. Veľmi dobrou pomôckou je napríklad mať po ruke aj plastovú fľašu s vodou, do vrchnáka ktorej ste urobili malý otvor. Potom, ako dáte dole handričku, nastriekajte na pozdrav od malého spevavca vodu z fľaše. Práve malý otvor spôsobí väčší tlak a zbavíte sa hrubých nečistôt. Na dôkladné dočistenie potom použite handričku z mikrovlákna namočenú vo vode a aplikujte vosk. V boji s vtáčim trusom vraj pomôže aj domáci recept. Roztok toho, čo máte v komore. Zmiešajte v nádobe s rozprašovačom rovnaký diel vody, octu a citrónovej šťavy. Prípadne miesto nej môžete použiť aj kyselinu citrónovú. Roztok aplikujte priamo na exkrement a po chvíli ho z karosérie odstráňte za pomoci vlhčenej utierky alebo handričky. Veľkou nepríjemnosťou sú ale aj zaschnuté mušky na čelnom skle. Jednou z možností, ako s nimi zabojovať, je použiť roztok vody a prostriedku na umývanie riadu a húbku. Prípadne do tohto roztoku môžete nasypať ešte aj jedno balenie prášku do pečiva. Dôležité je potom čelné sklo dôkladne opláchnuť vodou.